Čo si reálny svet myslí o digitálnom svete? TNS zisťovalo správanie a postoje ľudí na internete v rôznych krajinách sveta. Viac ako polovica týchto ľudí si myslí, že internet ich viac spája s ostatnými. Brazílčania milujú četovanie. Každý z nich má na internete priemerne 481 priateľov. Viac ako tretina Filipíncov si myslí, že vzťahy cez internet im viac vyhovujú. Polovica z tých, ktorí majú kontá na sociálnych sieťach, ich používa na sledovanie svojej rodiny a priateľov. Možno práve toto je dôvod, prečo sú Európania rezervovanejší. 97% Dánov uprednostňuje osobný kontakt. A čo robí internetový svet viac ako 3 hodiny týždenne? Nakupujeme. Ako len milujeme nakupovanie vo virtuálnych obchodoch. Čína má najviac šopoholikov. Online nakupovaním strávia až 5 hodín týždenne. Takmer tretina z nich je závislá na mobilných telefónoch. Mnoho ľudí má pocit, že internet im umožňuje vyjadrovať sa oveľa slobodnejšie. Takmer polovica číta blogy každý týždeň a viac ako štvrtina blogy píše. A prečo sa na internete vyjadrujeme k rôznym veciam? Pretože radi pomáhame a niekedy pomoc aj radi prijímame. Ale niekedy sa chceme len posťažovať. A je to efektívne. Viac ako polovica ľudí, ktorá číta komentáre na internete, tvrdí, že už jedno negatívne hodnotenie, aj keď od cudzinca z opačného konca sveta, ich odrádza od nákupu značky. Viac o tom, prečo ľudia na internete robia to, čo robia a čo to všetko znamená pre našu budúcnosť, nájdete na tnsdigitallife.com.